OK. Krásny dobrý večer prajem, Bratislava. Som veľmi rád, že sme sa tu stretli v takomto hojnom počte. Som veľmi rád, že tu vidím kopec svojich kamošov, ktorí konečne vyzerajú ako ľudia, krásne oblečení, čistí, voňaví. Ja verím, že dnešný večer sa vám bude páčiť. Dámy a páni, mojimi hostiami sú skvelí hudobníci, fenomenálna skupina hudobná slovenská, ktorú myslím, že pozná každý jeden z vás, ktorý tu dnes sedí. Myslím si, že skladby, ktoré má na konte táto skupina, tiež pozná každý jeden z vás. Možno niekto na nich vyrastal, možno niekoho sprevádzali pri prvom rande, pri prvom sexe. Každopádne, ja som veľmi rád, som poctený a je mi cťou, že tu dnes medzi vami, medzi nami všetkými, môžem privítať slovenskú kapelu IMT Smile. Veľký potles, dámy a páni. Chalani, čaute. Paráda. Wow. Také netradičné pre mňa. Áno, áno. Neviem, kedy som niečo také naposledy zažil. Ja som normálne, akože po veľmi dlhom čase, dosť nervózny. Musím akože priznať, pretože viem, že jedna vec, že toto vy nerobíte tak často, že chodíte niekam na rozhovor. Toto už to tak vyzeralo zle. My sa radi bavíme, áno, máme viem, radi zábavu viem. A preto sme tu. Ale rozhovory nie až tak veľmi. Ale každopádne som veľmi rád, že ste prijali pozvanie a že ste došli podebatovať. A my sme radi. Každopádne, ja vašu hudbu počúvam už roky, hej? Neznamená, že sa pohybujem v hip-hopovej komunite, že nemám rozhľad aj v iných žánroch, ale každopádne IMT Smile patrí do mojho playlistu už roky. A ja posledné 2 týždne som bol aj na dovolenke, aj doma, som si študoval, že vlastne kam siahajú až vaše začiatky. A ja som bol strašne prekvapený, že vlastne vy fungujete už viac ako 20 rokov. To je neuveriteľné. No už to je viac ako 20, je to v podstate skoro 30 budúci rok, lebo v 92. vlastne vznikla tá myšlienka u nás doma, že sme začali robiť nejaké pesničky a vymysleli sme si názov ešte vtedy takej detskej kapely IMT Smile. A potom sa chvíľku, vlastne že chvíľku, postupne sa to tak vyvíjalo, ale v tom 94. mám pocit, v 95. sme už začali regulárne hrávať. A to vy dvaja ste sa proste doma zhodli na tom, že vieš čo, brácho, poďme urobiť skupinu. Vieš čo, ja som mal skupinu a Ivko tak stále pozeral, že ja by som tam chcel tej skupine byť a trebalo nám speváka, začal spievať a už bolo. Perfektne, máte za sebou podľa mňa extrémne dlhú cestu. Fakt ste si vašu pozíciu, ktorú máte teraz, vydreli od podlahy, za čo akože klobúk dole. Ale mňa zaujíma, že kedy prišiel ten moment, kedy ste si povedali, že OK, teraz to fakt začína byť vážne, že IMT Smile je už obrovská značka, alebo už teda už začali ľudia vnímať. Ktorý to bol rok, alebo ktorý to bol single, alebo čo to tak otvorilo? Pre mňa prvá zmena bola veselá pesnička, ale to ešte stále nebola veľká skupina. Ono skôr ide o to, že ja mám pocit, že sme to nikdy až tak nebrali tak, že teraz nejaká meta, že teraz sa z nej ide zblázniť. Ja si pamätám taký ten prvý v podstate úspech, a to je pesnička Nepoznám, keď sa vlastne začala prvýkrát hrávať v rádiu. To si pamätám, že som to počul a že to bola taká emócia, že zrazu sa niečo stalo. Ale potom už sa to ako keby, nechcem povedať, že to bola samozrejmosť, ale už to tak išlo proste. Ja ani, keď sa tak obliadnem naspäť, ani si to neuvedomujem, že to je tak dlho. Proste už sme si išli, hrali sme a tá kapela mala nejaké hity, niekedy sa jej darilo viacej, niekedy menej. Ťažko to myslím, keby sme začali rozoberať úplne celý ten príbeh. Miro spomínal, že tú kapelu, ale tá kapela, to, ktorú oni mali, to nebola len tak kapela. To bola kapela na konzervatóriu v Košiciach, kde on chodil, študoval kompozíciu a vlastne v lavici, tak to bolo, sedeli ste spolu? V lavici sme sedeli s Peťom Bičom, s Peťom Bičom a vyrušovali spoločne. V tej triede bol Tommy Okres, ktorý potom s nami hrával, ktorý teraz hrá v Činasky, ale tam ešte hrával bubny. Bol tam Ďuri Bernát spieval. A Lucy Barta, známy herec, vlastne hral na base. To bola partia, alebo skúšovňa, do ktorej ja som vošiel ako mladý chlapec. Z týchto chalanov som videl. Bol to taký hard rock, v ktorý mali dlhé vlasy,
Iron Maiden, Yngwie Malmsteen, to mal rád Peťo Bič, úplne tie rýchle gitarové veci. Ale mňa to vtedy dostalo, že wow, že to je taký ten... To sa ťažko dá popísať, ale proste keď si skúšobne vidíš mať kapelu a zrazu chceš aj ty mať tú kapelu. Mňa ináč dneska fascinovalo na zvukovke, keď som vás sledoval. A napriek tomu, že už máte za sebou také leto, že už niekto by sem došiel znudený a ježiš, zás mám hrať. Ale ja keď som vás videl všetkých, proste celú tvoju kapelu a vašu teda kapelu a ty, jak si došiel aj za ten klavír a jak ste si tu začali jamovať, tak to bolo extrémne, extrémne fascinujúce. A mňa zaujíma, že napriek proste tomu, že už ste v hre viac než 20 rokov, teda už skoro 30, že dám takú klišé otázku, že kde stále berete tú proste tú sílu a tú náladu a tú inšpiráciu jednoducho stále sa takto zabávať? Ja neviem. Ja som sa nikdy nad tým nejak nezamýšľal. Podľa mňa len stačí ako robiť tú svoju robotu poctivo. Ja neviem, nech som to nikdy až tak nejak neprežíval. Postavíš sa na pódium a už to je tam. To je, moja žena mi hovorí, že vlastne ja som stále smutný, oči zničené, vyzerám strašne zle a prídem na pódium ale. A že to má, že vtedy sa to nabije, tá energia do mňa celá a že vlastne sa vrátim vždycky z toho koncertu, že celý žiarim. Ináč ty to máš dneska s tým nabíjaním tak späte, lebo zádu sa ti nabíja elektrické auto. Už som ho odpojil, tu som uvoľnil pánovi, aby došiel domov. Aha, takto. Ja okay. Ešte mám elektriky dosť. Takže to bolo veľmi fascinujúce, takže je to asi je to, čo fakt milujete a radi robíte. Je to radosť, je to... Ťažko, ja vlastne ani o tom nerad rozprávam. My sa vlastne ani o tom nikdy tak moc nerozprávame, že tak to funguje, tak jak to je super. Vítajte, teraz. Vieš, že skôr je to také, že to sú veci, ktoré proste fungujú a až tak ich príliš nerozoberáš. Niečo, hej, samozrejme, ale... musíš to vlastne ako nejako vnútorne cítiť, alebo snažím sa to tak vysvetliť ľuďom, ktorí sa nevenujú hudbe, ktorí len počúvajú hudbu. Takže musíš to mať nejak tak ako keby vnútri. No. Perfektné, je to tak veľký potlesk pre IMT Smile. Takže to bola jedna z vecí, ktorú som dneska tak navnímal. Celkovo si všímam aj také technickejšie veci, čo sa týka IMT Smile. Napríklad fascinuje ma dneska, keď som videl toľko odposluchov, hovorím si, že akože v tejto dobe málo kedy niekto už nehrá z iniru a nemá pustené loopy a vy proste idete fakt, že všetko naživo. Je to jeden z tých vašich kľúčov, vášho úspechu, že jednoducho proste hráte naživo kdekoľvek, či už je to v televízii, aj to viem, že ty proste jednoducho nepovieš, že poďme na playback. Stalo sa akože niekedy za posledných 10 rokov, kedy si fakt, posledných 10 rokov nie, ale niekedy na začiatku sme to urobili. Iba raz sa to stalo. Aj to bol taký za smiešný playback. Za 30 rokov iba raz. Čo, kedy? Raz sa to stalo, kedy? Playback. Kde? A do nej! Raz sme hrali. Čo? S Karlom. S Gotom? Ale on nechcel spievať. Got, Karol, maestro mi v šatni hovorí, že... To je tak proste, že to musí do televízie sa ísť spievať na playback, že to, ten divák by bol sklamaný, keby sa niečo pokazilo. Ale ono to predchádzalo, ja som s majstrom bol nahrávať, ja som ten playback bol s majstrom nahrávať v Prahe a on hovorí, že ale ja neviem text, agentúra mi poslala zlý text, nie sú tam mekčenie a dlžne a ja ich vlastne neviem správne vysloviť, preto si to radšej nahrám, lebo urobím určite chybu naživo. Takže... Ono to malo svoju opodstatnenie, on vlastne hovoril o tých svojich skúsenostiach, to, čo on zažíval v tej dobe, teraz nám sa to hovorí, v tej dobe to bolo inak, v tej dobe tam bol možno jeden mikrofón a ani možno odposluch na zemi, čiže pre nich bola väčšia istota to proste urobiť takto, aby naozaj ten divák dostal nejaký ako asi dobrý pocit, takže, ale bolo to, ale ešte sme raz hrali, ale to nechcem spomínať. Detská relácia, nepamätáš si? Hviezdička. Ježi, kakao. Tam sme hrali playback. Tam dokonca s nami, vieš, to hral aj? Pali Čekan. Presne tak. Môj kamarát, aj spolužiak a teraz vedec a celkom taká diskutovaná osoba, ale dobrý chlapec s dobrým srdcom. A vtedy tam s nami hral, no, na playback. Ale akože dvakrát hrať na playback za 30 rokov, tak klobúk dole. Akože klobúk dole. Ale ty si... Díky moc, ty si spomínal technické veci, ono to nie je len, že odposluchy mať a nemať a mať in-ear a nemať. To závisí od mnohých vecí. Pokiaľ by sme
teraz už posledné 2 roky sa to nedialo, ale pokiaľ sme robievali väčšie show, tak niektoré čísla v halách sa napríklad nedajú urobiť bez iníru, lebo vzniká tam ozvena. Keby som išiel bez toho odposlúchať, chcel som spievať len tak, tak vlastne by som sa počul ako keby skôr alebo neskôr, teraz neviem presne čo, ale, takže, ale v rámci nejakého pocitu toho základného na tom stage mám rád, keď sú odposluchy. A ešte som spomenul tie loopy, že teraz, čo som si odsledoval na mnohých festivaloch, tak veľa tým kapiel ide do ucha celý loop a oni len akože do toho nejak občas buchnú, ako sa hovorí. To vy vôbec nepoužívate takéto veci? Niekedy niečo sme zopárkrát na niektorých šnúrach mali. Pamätáš, keď hral Danko? Skúsili sme to kvôli tomu, že išla nejaká videoprojekcia, ktorá bola na to naviazaná. Ale radšej sme zrušili tú videoprojekciu do budúcnosti tým pádom. Ono tam sme ukratení presne o to, tým, že nejdeme na klik vlastne na to a že nemáme vlastne pevné tie stavby piesni, tak nemôžeme robiť vlastne takú videoprojekciu, ako robí ten, kto hrá na klik, lebo tam je to všetko synchronizované. No na druhej strane, ja keď vidím niektorých interpretov, lebo pokiaľ je to v žánri ako hip-hop, to je jasné, proste tam vy máte podklad, DJ, úplne niečo iné. Ten live muzikant tam má inú úlohu, keď tam je. Buď tam sú nejaký bas-gitaristi, alebo saxofón, alebo niečo. Ale v tej živej kapele, alebo také tej pop-rockovej, keď vidíš tých svojich kolegov, jak celé leto vlastne hrajú to isté. Že nemôže nič zmeniť, vieš, nič. Že keď tam má ten čas na vymyslenú na potles, tak vtedy urobí. Ja urobím podľa toho, jak sa to vyvinie, aká je nálada. Takže to mňa vôbec, musím povedať, až tak, neviem si predstaviť, že by sme to robili. Ale v rámci show, keď uvažujeme, tak je to vlastne jediná možnosť. V rámci toho, keby sme naozaj chceli synchronné zábery spojené s nejakými ledkami a so svetlami, ktoré sa presne v tú sekundu, alebo ale zároveň pyrotechnika máme, a teda. Ale máme osvetľovača, ktorý sa s nami učí, 20 rokov s nami svieti, takže robí. Učí sa, blázi, je to jeden z najlepších, i keď ako nerad mu to hovorím, lebo potom si myslí, že to tak je vlastne, ale je pravda, že je tam veľmi, sedí ináč. Je tam, áno, je tam. Ale je pravda, že je to vlastne veľmi, keď mám jeho obor rozoberať, keď technicky, tak vlastne nie je to vôbec jednoduché hrať s kapelou typu EMT Smile proste, lebo či už konce piesni, kde to vlastne my robíme nejaký credence a vtedy to má zhasnúť naraz, on to musí zacítiť tu, alebo nejaký stop time, keď sa urobíme, keď urobí nejaký stop time, že zastane tá kapela, vtedy to zhasne, alebo to je vlastne o tom jeho moment, o tom jeho dotyku, ktorý urobí v ten daný moment. Takže na druhej strane ma fascinovalo, keď som bol na koncerte Lennyho Krevica, sedeli sme za mixpultom a vlastne zvukár a osvetľovač celý čas vlastne len takto stále, takto, že nič, proste vôbec. Pozerám, čo, všetko bolo vlastne naprogramované, celý koncert od začiatku, od prvej sekundy až po poslednú. A všetko vlastne išlo, čiže vlastne nemusel ten zvukár ani nič robiť. Všetky ťahy, všetky veci. Tých spôsobov je viacero, čiže nedá sa odsudzovať niečo. A to som povedal preto, že Lenny Kravitz je jeden z mojich najobľúbenejších interpretov. Každý to robí inak a možno každý to robí aj inak na rôznych typoch koncertov. Nedá sa dať asi, že čo je lepšie a čo je horšie. No. Ešte by som ostal napríklad pri tomto tvojom freestyle, lebo ja som si všimol, keď som bol na vašich vianočných koncertoch na Inchebe a mal som tu možnosť teda si to pozrieť z backstage'u, tak ja som si všimol také momenty, že ty si hral a zrazu si zabuchol na gitaru a celá kapela zmizla. Proste si sa na nich tak otočila, že ideš si akože zahrať solo, mi to prišlo, alebo že tiež to nebolo plánované a že tiež máte takéto nejaké skratky, že ty si povieš, že teraz cítim, tak toto bude, zabucháš na gitaru, chalani sa zdvínu a idú dozadu na pivko. Nie. Je to hlavne o tom, že muzikanti, ktorí v tejto kapele hrajú, sú skvelí instrumentalisti, ale sú aj hlavne skvelí improvizátori. To je úplne alfa omega toho celého. To sa nedá dohodnúť, sa nedá urobiť značka alebo signál. Niečo, hej, niečo áno, ale niečo musí vychádzať z nejakého kontextu tej danej, dajme tomu, jam session časti, hej, že niečo sa udeje voľno, ale musí to mať zmysel, musí to vychádzať z toho celého. Ťažko sa to tiež opisuje, musíš poznať tie žánre, musíš rozumieť rytmu, harmonii, tomu, čo sa bude diať potom, ako sa to spojí, keď sa začne už jamovať a niečo vymýšľať, ako sa dostaneme naspäť, ako sa vrátime do tej danej piesni a aby to pokračovalo ďalej. To sa nedá celkom naučiť, to je aj o skúsenosti, aj o talente, myslím si. Si perfekcionista.
Je kilo. Je, podľa mňa je. Neťa dal do placu. Asi hej, ale niekedy mám rád aj divočinu. Takže to je... Ty skôr v živote máš divočinu a v hudbe perfekcionista. Veľký potles. Zlatý. Každopádne, za vašu éru sa vo vašej kapele čo to pár hudobníkov postriedalo. A mne písal jeden môj kámoš dneska, keď vedel, že idem s vami robiť rozhovor, že prosím ťa, spýtaj sa ich, že ako sa dá dostať do IMT Smile, že chcem ísť hrať na gitare, že či prebiehajú niekedy nejaké konkurzy, alebo jak to je? Či proste niekedy otvoríte nejakú novú pozíciu vo vašej firme, lebo už ste firma podľa mňa, už to nie je len o kapele, ale o celom týme. Sú to veľmi zvláštne príbehy, ako vlastne, ako keby sme hovorili o všetkých, tak je to zložité, ale chlapci, čo sú tu, tak tiež majú veľmi zaujímavé príbehy, ako prišli do kapely. Dajme nejaký. No ja idem poďme, trošku... tento sa mi strašne ľúbi. Ivan, jasno. Ivan. Poď, ty sa mi ľúbiš, Kormaniak. Ty máš určite zaujímavý príbeh, ako si došiel do tejto kapely. My sme sa s Ivanom spoznali, keď som nahrával album pre Samuela Tomečka, s ktorým som hral, keď bol v prvej sérii Superstar. A ja som mu produkoval album jeho, hej, prvý. Presne, tak tam sme sa stretli. No a potom, ak som s ním chvíľu hral, aj sme spolu odohrali pár koncertov, tak som sa rozhodol, že idem do Londýna. A tam som ostal 9 rokov. 9 rokov. A povedz aj ten svoj príbeh, že vlastne nielen, že tam ostal, ale on tam hral dosť aktívne, venoval sa hlavne blúzu. A on sa nerad až tak chváli, ale má napríklad taký zážitok, že si zahral s Amy Winehouse, hej? Wow. Napríklad. Jasné, bol som v Londýne, nebolo to nič výnimočné, keď sa niekto objavil z významných osobností a zrazu sme mali presne blues jam. A ten mi hovorí, že a vieš, s kým si hral? A ja neviem, netuším. A to bol napríklad ten, hej, Dr. House napríklad, čo je Dr. House herec. Ja som to nikdy nevidel, ale... Ani ja, ale viem, kto to je. A potom mi hovorí, že a však si s ním zahral práve, akože oné. Tak veľakrát sa mi toto stalo. No a mimo toho som mal aj tam kapely v Londýne. Hrali sme na všetkých tých lepších festivaloch, ktoré sú Glastonbury, Isle of Wight, Festival a tak ďalej. A s Ivanom sme boli vždy v kontakte. Vždy, keď sme mali koncert v Anglicku, tak buď ste hrali vy ako predskupina s nejakou tvojou kapelou, alebo s nami nejak hosťoval a proste ako ten kontakt sme vždy udržali. A keď prišiel vlastne moment, že náš bubeník Dano Šolty sa vlastne rozhodol, že on sa venoval vždy jazzu a chcel sa aj tým projektom venovať, kvôli tejto kapele by prišiel o veľa zahraničných, hoď z malých projektov, ale prišiel by o to, na čom roky vlastne pracoval a vtedy vlastne prišlo k tej komunikácii, že či by sa vlastne Ivko vrátil, či by bol proste ochotný vlastne zmeniť ten život po 9 rokoch a prísť naspäť. Ja som tu mal takú priateľku vtedy a... Je to tu. Ale žena. To si nebol ty, Ivan, bola žena. Nie, bol to primárne Ivan, lebo ja som nevedel, čo budem robiť, ak by som sa náhodou vrátil na Slovensko, a tak som to hovoril vlastne Ivanovi, že rozmýšľam nad tým, ale neviem, čo by som ako, neviem si predstaviť, čo by som tam robil ako naspäť. No a pár týždňov na to už som obdržal taký veľmi príjemný telefonát. Robota by bola nejaká. Že robota by nejaká bola, hej. Takže tak nejak to vzniklo a bol som veľmi šťastný a som sa vrátil a už to je nejakých, že 6 rokov alebo koľko to už je. Takže vlastne všetky tieto veci sa dejú nejak spontánne, hej, že neexistuje žiadny konkurs, jak si myslí môj kamarát, že by sa dostal k vám do kapely hrať. Ne asi bolo niečo také, že konkurs. Nie, vždy to boli prirodzené také príbehy a vždy to ako vyvinulo z tej danej situácie. No. Proste, napríklad Peťo Bič nám urobil to, že s nami hral a neurobil, no tak sa stalo. A potom mal hit, Hey Now, a zrazu proste začal mať aj veľa akcií a zo dňa na deň vlastne na jednom koncerte hovorím, že aj treba to nestíham. Hovorím, wow. Že, wow, ne? Tak Tomáš, ktorý vlastne už s nami vtedy pracoval ako náš gitarový technik, tak vlastne zo dňa na deň chytil gitaru a začal v tejto kapele hrať. Naučil sa ten repertoár cez noc a začal hrať v tejto kapele. Perfektne. Wow. Poďme na
podľa vás najlepšie obdobie IMT Smile za tých 30 rokov? Že fakt, na ktoré radi spomínate, že toto bola bomba. Keď odmyslím koronu, tak teraz. Nie? To obdobie je pecka táto. Ako táto kapela, táto zostáva nielen hudobná, ale aj tá, ktorú nevidíte. To celé, do akého rozmeru sa to dostalo. Ani sám by som neveril, že ako táto kapela môže... Chcem to, aby to znelo tak nejak chválenkárske. Bude to ale aká veľká tá kapela dokáže byť, to by som nepovedal, že také veľké koncerty budeme hrávať, že tak bežne vypredáme také počty. Mňa to stále fascinuje. Takisto sme hrali si, ako všetci ostatní, takisto sme to robili. Necítime nejaký, že by sme v niečom mali, že by sme niečo uľahčenú cestu, alebo skôr išlo o to presvedčenie a aj o to, ako sa človek dokáže vedieť poučiť z tých svojich polochýb a ako sa dokáže posunúť a ako ho to posilní. Otočím otázku, teda bola nejaká kríza taká, že ohrozila IMT Smile? Podľa mňa kríz bolo veľa, ale že by to ohrozilo IMT Smile asi nie. Ale bolo veľa situácií, keď sme už mali, že som nevedel kam a čo ďalej. Boli aj situácie, keď ľudia, čo z tej kapely odišli, tak neodišli úplne možno najviac fair spôsobom. A že nás v tom podstate aj napriek nejakej dohode nechali. Čiže v istý moment som sa raz ja vrátil z ciest po Austrálii a zistil som, že vlastne v kapele sme Míro, ja a bubeník nám zostal Majko Slávka. Všetci ostatní aj napriek tomu, že som boli nejakým spôsobom dohodnutí, z toho odišli a niekedy ťa to ako aj sklame, hej, ale nakopol nás to. Míro opäť začal hrať basu. Na jeden koncert alebo dva koncerty prišiel Marian Čekovský pomôcť nám hrať s nami klávesy. Nejak sme to zvládli. Neboli tie asi najlepšie koncerty, ale... Ale zase treba nejak povedať, sme to zahrali proste, že aj keď ten basista odišiel, potom sa zase o niekoľko rokov stal zase problém, iný basista odišiel a tento Tommy sa vrátil a pomohol nám jeden koncert zahrať. To je pravda. Áno, ten, ktorý možno odišiel nie tak najlepšie, tak keď nám odišiel náš ďalší basgitarista, ktorý s nami hrával roky, Lukáš Kolivoška, tiež zo dňa na deň. Z takých veľmi, veľmi nepríjemných okolností. A dokonca v ten deň, keď sme mali ísť hrať pre Maroša Hosu, donesol Stanley Cup a v ten deň mi chalom povedal, že vlastne už nejde na tú akciu, že nepríde, že sorry. Tak som zavolal Tomimu Okresovi, ktorý pred rokmi odišiel, Tomi, že prídeš no zachrániť, dojdeš dnes. Dobre, a čo hráte? Hovorím, však rýchlo vypočuj staré veci, dám, čo poznáš, poď. Prišiel, zahrali sme to. Takže tie väzby, tie vzťahy ostali, ono niekedy taká tá pachuť, akože tak po tých rokoch úplne, ani si to vlastne nepamätá, že čo tam bolo, aký problém. Boli to zvyčajne malicherné veci a dnes si dovolím povedať, že máme celkom dobré vzťahy s tými ľuďmi, ktorí v kapele boli a ktorí už nie sú. Ja by som sa ešte vrátil, že on... Tu spomenul moment, že si produkoval album Samovi Tomečekovi. A ja som sa dočítal veľmi zaujímavú vec, ktorú som fakt nevedel, že ty si produkoval, ak to môžem, tak to dúfam, že sa nepomýlim, aj jeden z top albumov Richa Millera. To bolo akože veľký, veľký boom pre mňa, keď som si čítal o vás informácie. Tak mňa zaujíma, ak si spomínaš na toto obdobie, keď si spolupracoval s týmto tiež hudobným velikánom slovenským. Je to taká krásna spomienka na niečo, čo už ani nechcem niekedy veriť, že to tak bolo. Už je to tak celé inak a tak tie vzťahy sú úplne inak a tak aj Ríšov je úplne inak, že už sa mi ťažko o tom niekedy rozpráva, ale boli to krásne chvíle, boli to chvíle, keď Richard uveril a dal mi možnosť produkovať jeho album a všetkých ľudí okolo presvedčil, že ja som ten najsprávnejší. A dal mi vlastne všetky texty a ja som ho skoro celý zhudobnil. A to ešte predtým predchádzalo tomu, že mi donesol texty od Michala Horáčka na český album. A mne sa podarilo zložiť piesne Srdce ako kníže Rohan, Baroko, Nina Ricci, wow. Čo boli celkom hity. Presne z tohto som bol úžasnutý, že vlastne jeho najväčšie hity máš aj ty na svedomí. Bolo to pekné, boli to hlavne, rád spomínam, to aj Miro vlastne si pamätá na šnúru, keď sme sa prvýkrát tak s Richardom vlastne stretli a ja som vlastne ho oslovil, že prídem na jeho koncert zaspievať pesničku Nočná optika, ten úvod, ktorý spieva Marcel Pallonder.
A oni boli vtedy na šnúre s Jarom Filipom, len oni dvaja, len Jaro na klavíri a Rišo spieval. A my sme na tú šnúru prišli a zahrali sme vlastne aj za dedinou. A vlastne zaspieval som aj s Rišom tú nočnú optiku. Mám pocit, že na troch koncertoch sme to potom vlastne ešte absolvovali s nimi. A to bol krásny zážitok. Takže ja si pamätám na veľmi pekné veci. Je mi ľúto, že Richard už nie je v našej blízkosti tak často a ani moc nechce asi byť. Asi moc nechce, čiže... A možno ani ľudia okolo neho moc nechcú, aby bol v mojej blízkosti. A tam je ten moment, keď sa ma to začína trošku dotýkať. Ale ten rešpekt voči tomu, čo pre nás urobil a ako sa v tej dobe choval, je stále veľký. A som rád, že po nás zostali tieto piesne. 01, nahrávanie albumu, to bolo... To je divočina. Som mal vlastne 21 rokov a som dostal možnosť produkovať ten album. O produkcii som nemal až toľko znalostí. No, bolo to... Ale aj minule som si počúval, teraz Richard mal 60, tak som si niektoré veci tak oprašoval. A som rád, že som tam bol, že som pri tom bol a že Richard sa rozhodol vtedy tak, ako sa rozhodol. Wow, veľký potlesk. A teraz sa už nevenuješ produkovaniu iných interpretov. Či? Minule som to niekde povedal a teraz som aj nejakú ponuku, už poloponuku dostal, takže neviem, možno si mysleli, že to nechcem robiť, ale skôr to súviselo s takým očakávaním, úplne tak hlúpo to poviem, ale vlastne, a oni to niekedy aj tak tí ľudia povedali, že chceme hit, ty kokos, vieš, že... Čau Ivan, ja by som chcel hit, urobíš mi hit? Ja neviem, jak sa to robí, ja neviem ako. Neviem, či je recept na to. Podľa mňa ten spevák, ten interpret je dosť podstatný v tom celom, či to hitom bude, alebo nie. Či to niekoho bude zaujímať, alebo či tam bude len spievať nejaký spevák, ktorý bude tomu obecenstvu úplne ľahostajný, alebo ich zaujme natoľko, že sa to stane hitom. To je taká alchymia, takže... A v tomto som sa nie úplne možno zhodol niekedy, alebo zhodol. A nie, nebolo nič zlé, ale mal som pocit, že asi očakávali viac. Že som im potom nedal hit, len také nejaké songy, tak boli asi sklamaní. Ešte jedna otázka ma zaujíma, Ivan, na teba, že ako by si sa ty nejak opísal, že aký bol Ivan pred tými 30 rokmi a aký Ivan teraz? Zmenilo sa niečo v tebe? Si iný? Podľa mňa ani nie. Ako v niečom asi, hej. Akože tak, jak v niektorých dospievame. Možno pozitívnych áno, veciach. Negatívnych možno, neviem. Písmenko. Proste, ja si žijem svoj život. Žijem si svoj život, mám rád to, čo robím. A niekedy mám možno na niektoré veci iný názor, ako je bežne zaužívaný. A s tým niekedy mám problémy. Sú ľudia prekvapení, že niekto na to môže pozerať inak, alebo že niekto má možno iný pohľad na to, alebo chce to. A to ma vždy aj prekvapí, ale aj na druhej strane to chápem. A vôbec to naše celé povolanie, nemyslím len IMT Smile, ale hudobníci, ono ťažko sa dá všetkým vysvetliť, ako táto branža funguje. To poznáš určite aj ty, že niektorí to chápu, ale niektorí to nikdy nepochopia, že jaký to je svet, že čo to sú za vzťahy, že... Je to divočina, poviem ti, je to divočina. To nie je len o nás, to je o všetkých týchto kábloch, o všetkých ľuďoch, ktorí tieto káble donesú, o všetkých autách, o všetkých veciach, proste... A keď už si v tom dlho, tak jak my, a poznáš to crew slovenské, poznáš tých ľudí, tak ja sa priznám, že ja sa teším do tej práce. Viem, že tam uvidím tých ľudí a viem, že je to jazda stále. Výborné. Každopádne, mávate pred svojím koncertom nejaké rituály? Že sa stretnete, vieš, jak... Rišo to robil, no. Rišo to robil stále. Vždy som bol z toho taký neistý, ne? Že... Robí to stále, jasné, že to robí. Ale... My sme to nerobili nikdy. Môj rituál možno, že ako taký kľud trochu, že sám ako byť, že si to tak... ujasniť, čo sa vlastne ide diať, že nech to nie je, že prejdem z debaty, čo, a ideme hrať, to Miro zvykne robiť, že ešte telefonuje, ešte riešie, že Miro, však poďme už hrať, veď, nebázni, veď, v jakej téme si, no môže tam prísť auto, môže vyložiť vtedy to. Ale ja mám vtedy kľud, lebo keby sa to stalo počas koncertu, na nervy by som zomrel, čiže chcem to mať do začiatku koncertu všetko vyriešené. On ešte ide niekedy, ako s tým telefónom, pozerám,
Už nie, no, takže, ale jak hovorím, každý to máme inač, každý vlastne máme svoje nastavenie, a, ale vyslovene rituál, asi nie je nejaký špeciálny. No a teraz prichádza moment, kedy vás nechám robiť to, čo najviac milujete, to, čo najlepšie viete, tam, kde ste fakt doma. A dnes celý deň som tu od 8 rána, dnes celý deň som sa pozeral na to, jak sa tento stage zdobí a koľko caseov prišlo, to som nečakal. Som myslel, že robím festival, že došli dodávky jedna, druhá, sa to tu povykladalo, ale každopádne už len to, čo som videl na tej zvukovej skúške, tak už len na to sa teším, že dnes exkluzívne pre vás všetkých, ktorí ste sem došli, verím, že všetci ste fanúšikovia tejto skvelej, perfektnej kapely. Tak ja vám všetkým prajem iba, aby ste si to užili. Chalani, všetkým vám by som chcel takto poďakovať, pretože už nebude tá možnosť, budem už sem len skákať. Takže veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie. Není to pre mňa samozrejmosť. Veľmi si to ctím a vážim a prajem vám veľa, veľa úspechov a teším sa, že dúfam, teda, že sa stretneme, ja neviem, o ďalších 10 rokov a podebatíme, jak tých 10 rokov proste prešlo vo vašich životoch. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, naživo, INT, ďakujeme. Spire. Ďakujeme aj my. Sme veľmi radi, že sme tu boli. Díky moc. Díky moc. Jedna tma s bielým svetlom, ticho sa zvukom stretlo. Lesklý lak s matným lakom, anarchie zákon. Budúcnosť minulosti, a pokol krytý v zlosti. A otázka s odpoveďou, so mnou, a ja s tebou, oh! Budeme tu stále my, štyri oči, štyri dlane. Budeme tu stále my, nech sa stane, čo sa stane, oh! A budeme tu stále my, či pri stole, či v posteli. Rozliaty v priestore, horúca púšťa more. Piesok sa mení skala a vriaca voda na ľad. Január, svetej kúla, a ovce sa krokom túlia. Krokatá cesta s rovnou,
dobrom aj zlom, budeš moja, rany tie sa s tebou zhoja. Keď je slnko, keď je zima, ty si moja domovina. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás boví. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa letom zimou. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa, zvoň, zvoň, zvoň. Láska moja, kraj môj drahý, a tu sme boli chlapci malí, a raz ma nájdeš pod tou hlinou, na leťach táci nad krajinou. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás volí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa letom zimou. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás volí. Zvoň, zvoň, zvoň nad krajinou, rozliehaj sa, zvoň, zvoň, zvoň. Čo nás volí, zvon, zvon, zvon nad krajinou, rozliehaj sa letom zimou. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás volí. Zvon, zvon, zvon nad krajinou, rozliehaj sa, zvon, zvon, zvon. Hej, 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 sokoly z výšky hľadia. Takto nás nikto nebude počuť. Letom, zimou, hej, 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 sokoly z výšky hľadia na to všetko, čo nás bolí. Zvon, zvon, zvon nad krajinou, rozliehaj sa, zvon, zvon, zvon. Raz, dva, tri, hej! We'll be right back.
Luna. Dnes hráme v tejto zostave na gitare Tomáš Clavy. Na base Peťo Bartoník. Za bicími Ivan Kormaňák. Na trúbke je Malý Jeňo. Na saxofóne Mario Kappa Carvera. Za klávesmi môj brat Miro Tassler. Milá spoločnosť, ja sa volám Ivan Tassler a toto je... To sme my, ty a ja patríme k sebe, keď budú práve deň, že si súdený. No tak ruku mi chyt, všetko sa zmení. Ako ihlány, sme spojení. No tak netráv sa tým, čo
veľký potles, veľký potles! Wow! Wow! Stále vás malo počujem, Lulabar, veľký, veľký potles! Chlapci, toto bol obrovský zážitok, my sa ho videl niekoľkokrát, ale vy proste, vy ste perfektní.